Dobré ráno! Mišo s Ivanom tu ešte neboli? Nie! Fúha, oni sú ešte asi na prázdninách, no. Idem ich ja pohľadať a vy si zatiaľ pozrite zostrih tých najlepších kúziel. Tak, teraz Simon, dáme túto 1 korunu sem. Prosím ťa pekne, urob ty túto takú malinkú značku, aby sme si poznali, že kam sme dali tú korunu. Takú bodečku, túto takú malinkú hubou, Simon. A zatiaľ ťa učím moje čarovné zaklinadlo. Alamba, tralamba, nochendiel, zopakuj. Alamba, tak daj o mne tá alamba. Alamba, tralamba, nochendiel, dobre. Tak tu sme vložili mincu. Je tam. Ja to teraz takto zavriem a teraz, Simon, prichádza čas, kedy ty si zoberieš kúzelnickú paličku, nad rekvizitou spravíš kruživé pohyby a v tom povie zaklinadlo a vtedy by sa 1 slovenská koruna mala premeniť na euro. Deti, to ste ešte nevideli, nepočuli, utrite si z očí, chvíľa napätia. Ideme. Simon, ideš. Alamba, tralamba, nochendiel. A pred vašimi očami, pred vašimi ušami. Je tu značka, Simon, vidíš značku? Je tu. Otváram teraz tento papierik, kde sme pred chvíľou vložili 1 korunu. A poznáte, čo je toto za minca, deti? Toto je 1 euro. Veľký potles. Pozrite sa, tu je taký malinký... Ja tam mám ruky, keď padne ten prst, aby som to zachytil. Tak, dobre, chvíľa napätia, pripravte sa. Jarko, ty si odratávaj. 5, 4, 3, no odratávaj sa. A deti s ním spolu na tak. 5, 4, 3, 2, 1. Držím prst, dávam dole gilotínu. A čo nevidím? Jaro to prežil. Nie. Prst je pokazuj celý. gilotínu, kúzelný Mário. Veľký potles. Zamávaj obecenstvo. Posledný raz vám mávam touto ručkou. Chyť si druhou rukou túto ruku, aby keď ti bude... Nie mikrofón, druhú ruku, aby keď ti bude padať, aby si ju zachytil. Jaj, toto je Mišo, nepríjemné. prosím vás, ktorí ste slabší na srdce, radšej si zavrite oči. Mišo, zavrite oči. A ty, keď budem sekať, nesmieš sa pohnúť s touto rukou, lebo keď to chytí nechty. Veľmi to boli. Dávajte dobrý pozor. Vidíte, tu je nožík. Chvíľka napätia. Ideme na to. Odratávam 5, 4, 3, 2, 1. Nehybe sa. Ty živý? Je to neuveriteľné. Je to fantastické. Ja tomu nerozumiem. A ešte prosím, skontroluj nožík. Toto je neuveriteľné, to je úplne pevné. Výborne, kúzelník Mário. Máme pripravené 3 valčeky. Áno, každý má inú farbu. Ukážte ešte na kameru, prosím pekne, valčeky, áno, sú prázdne, čisté. Svoj valček. A teraz pozor, chyť si Sulo, chyť si aj ty valček. A teraz pozor, mám tu 3 poháriky. 1, 2 a 3. Poháriky sú prázdne, áno, sú prázdne poháriky. Prázdne, tak, ako hovorím, tak, tam, áno. Dobre, sú prázdne. A teraz, pozor. Valček, ktorý mal Michal, dáme napríklad do stredu, Sulov dáme na kraj a Ivanov dáme sem. Každý valček má inú farbu, poháriky sú prázdne. A teraz pozor. V tejto chvíli prichádza kúzelník Mário, Sulo. Povedz na touto čistou pramenitou vodou čarovné zaklinadlo, napríklad Čári Mári. Čári Mári. Však tam je Čári Mári. Čári Mári. A ja túto čistú, preobyčajnú vodu vlejem do jedného, do druhého pohárika a do tretieho pohárika. Chvíľa napätia. Voda je čistá, ale vďaka Sulovému čarovnému zaklinadlu sa premenil tam, kde bol pohárek. Modrá, na modrú, na červená. Wow. Ja jednu zavriem, ale v zápätí sa otvára druhá. Áno. Ukážem, tu sa nič nedieje. Vzájomne prepojené. Ešte raz, nie je to nikde. Ešte raz dávaj dobrý pozor. Keď jednu zavriem, otvorí sa druhá. Ak by nás niekto chcel teraz obviniť, ako ty, že je to vzájomne prepojené, Miško, vložím pred tvojimi očami, pred tvojim zrakom, vložím sem medzi krabičky túto kartu. Kartu, ktorú si ty pred chvíľou kontroloval a pozor, chvíľa napätia. Jednu zavriem a druhá sa otvorí.
Jednu a druhá sa otvorí. Počkaj, to ešte nie je všetko, dáme to do tečka. Prosím pekne. Jednu krabičku zavriem a otvorí sa. Jednu zavriem. Miško, okamžite hneď vyskúšaj kartu, je v poriadku a pozri krabičky, že sú obyčajné, nejak neprepojené. O týždeň v nedeľu v tento čas Mário s kúzlami navštívi nás. Ivan s Mišom sa čudujú. Ako tie kúzla fungujú. Veľký potlesk. Dovidenia.